Zdravím, vítam vás na webe itnavody.sk, moje meno je Robert Lenický a v tomto video návode vám ukážem, ako sa v MATLABe používa podmienka if. Čiže spustíme si MATLAB a začneme tým, že vám ukážem, ako taký if vyzerá. Čiže dáme si help if a vidíme tú štruktúru. If znamená ak, čiže ak je nejaký výraz, tak sa vykoná toto, čo je v statements. Inak nejaký výraz, ak je splnený, tak sa vykoná toto, čo je v statements, a ak nie je splnený žiadne, ak nie je splnená žiadna z týchto dvoch podmienok, tak sa vykoná else a tu sú príkazy, ktoré sa majú vykonať. Končí sa to endom vždy. Tu je nejaký príklad, ako to vyzerá. Čiže z neho to nie je asi celkom jasné, čiže vytvoríme si nový skript a ukážem vám, ako to vlastne funguje. Takže chceme to spraviť, alebo chcel by som to spraviť tým spôsobom, že tam bude interakcia s užívateľom, čiže na obrazovku sa vypíše nejaký text, zadajte nejaké číslo a program potom podľa tohto čísla vyhodnotí nejaké podmienky, ktoré sa splnia alebo nesplnia. Čiže keď to chceme spraviť ako interakciu s užívateľom, tak musíme napísať, že prompt rovná sa zadajte číslo a výkričník, aby to znelo agresívne. Nakoniec môžeme dať bodkočiarku a teraz to, čo ten človek napíše do promptu, tak sa uloží do premenej A, čiže A sa rovná a to, čo je ako vstup v príkazovom riadku. Ups, takto. Tieto dva riadky nám spravia to, že nám na obrazovku vypíšu zadajte číslo A a to, čo človek zadá, uložia do premenej A. Môžeme si to spustiť. Môžeme si to niekam uložiť, napríklad test. Zadajte číslo A, 5. Dobre. A vytvorilo nám to premenu A, v ktorej je hodnota 5. Pokračujeme ďalej. Teraz už vytvoríme samotnú podmienku. Čiže if, ak bude A menšie ako 5, tak sa vykoná niečo. Čo sa vykoná? Vypíše to na obrazovku. Vypis na obrazovku je príkaz disp, úvodzovky, číslo A je menšie ako 5. Dobre. Teraz, keď to bude náhodou rovné 5, tak môžeme dať, že else if A sa rovná 5. Dvojité rovná sa. Dve rovná sa za sebou, keby tam bolo jedno rovná sa, tak je to priradenie. Keď sú tam dve rovná sa, tak je to porovnanie. Pozor na to. V tomto prípade to vypíše disp, úvodzovky, číslo A je rovné 5. Napríklad takúto hlášku. Ak to nebude ani jeden z týchto prípadov, to vypíše disp. Napríklad neznáma hodnota A. A ukončíme endom. Hotovo. Teraz keď to spustíme, tak čo by to malo spraviť? Malo by to teda takisto ako tu opýtať sa na nejaké Ačko, nech ho užívateľ zadá. To sa uloží do premenej A a potom sa vykoná podmienka. Ak to Ačko bude menšie ako 5, tak sa vypíše číslo A je menšie ako 5. Ak bude rovné 5, tak napíše, že je rovné 5. Ak to bude čokoľvek iné, tak napíše, že neznáma hodnota. To spustíme. Zadáme číslo A, napríklad 2. Číslo A je menšie ako 5. Má pravdu. Dobre. Skúsime to spustiť znova. Zadáme napríklad 5. Číslo A je rovné 5. Sedí. Tento skript môžeme volať aj tým spôsobom, že napíšeme jeho meno, čiže v našom prípade test. A zadáme napríklad 8, ktoré už nepozná. Enter, neznáma hodnota A. Takže to funguje. Skúsime to teraz trošku upgradenúť. Takže namiesto, keď to bude nejaká neznáma hodnota, tak to nenapíše iba takto sucho disp, ale hodí to error. To je takýto príkaz error a môžeme to nechať takto. Neznáma hodnota A. Výkričník. Takto.
Teraz keď to pustíme, tak error je v tom rozdiel, že to vypíše chybu, čiže napíše to červeným a zároveň to napíše, kde nastala v kóde chyba. Čiže run, dajme teda väčšie ako 5, povedzme 7. Error using test na riadku 8, neznáma hodnota A. Klikneme si a vidíme, že tu je chyba. Čiže tento error vyvolal túto hlášku. Dobre, teraz keby chceme vypísať samotnú hodnotu, že nechceme iba napísať, že číslo A je menšie ako 5, ale chceme napísať, že číslo a konkrétne číslo, ktoré užívateľ zadal, je menšie ako 5, tak to musíme spraviť trošku komplikovanejšie. A to tým spôsobom, že vytvoríme nejaký... Používa sa na to totiž to num2string, num2str, ktorá robí to, že nám číslo premení na reťazec. Čiže keď užívateľ zadá 4, tak to premení na string. A toto použijeme. Čiže vytvoríme si nejaký reťazec, povedzme x, hranice zátvorky. Hranice zátvorky preto, že to bude zložené z hlášky aj z toho num2string. Čiže dáme, že číslo. Tuto budeme vypisovať to x napríklad. Takže dáme číslo a teraz metera, čiarka a už mimo týchto vodzoviek dáme Ačko. Lenže čiarka, lenže on nepozná toto Ačko. Preto musíme použiť num2string a to Ačko dáme do zatvorky. Číslo, teraz to už bude poznať a začíname medzerou, nech je tam pred aj za Ačkom. Je menšie ako 5. A tu sa nám displejne x. Čiže keď dáme run a dáme číslo, ktoré bude menšie ako 5, napríklad 4. Číslo 4 je menšie ako 5. Áno, stala nám tu očividne chyba a v tom, že my to vypísame hneď tu. Tu treba bodko čiarku a iba ak je splnená tá podmienka, tak sa to má vypísať. Takto isto to môžeme copy paste. Ups. To môžeme spraviť pre y. Y číslo je rovné 5. To je ten druhý prípad. A v tomto displeji teda spravíme iba y. Dobre. Teraz zadáme číslo napríklad 5. Číslo 5 je rovné 5. Znie to rozumne. A keby to bola neznáma hodnota, tak nám to hodí error. Napríklad 14, error, neznáma hodnota A. Keď si na to klikneme, tak nám to priamo hodí ten riadok. Toľko by som asi povedal k podmienke if. Dúfam, že je to jasné. Ešte sa s ním skúste pohrať. Ďakujem za pozornosť.